Čo si myslíte? Bolo by možno, alebo dalo by sa nejako predísť, prípadne zabrániť odlivu vašich zákazníkov? V podnikaní prežijú hlavne tí najrýchlejší. Je zrejme, že tlak trhu núti každého podnikateľa, aby bol rýchlejší ako jeho konkurencia. Ale zároveň je tu aj ďalší fenomén doby, tlak na ceny a neustále znižovanie výdavkov. Pretože žijeme v trhovej ekonomike, ktorej dôsledky sa dotýkajú každého z nás, chceli sme nájsť riešenie. Bolo by možné získať konkurenčný náskok aj za menej peňazí? Hľadali sme také riešenie, ktoré by obchodníkom, živnostníkom, proste bežným slovenským podnikateľom pomohlo a uspokojilo aj neustále rastúce požiadavky trhu. Riešenie, ktoré bude nielen rýchle a efektívne, ale hlavne ľahko dostupné. Volám sa Bartolomej Nistor, som zakladateľom spoločnosti Trinis, spoluautorom programu Viac radosti pre podnikanie a jedným z tímu tvorcov slovenskej mobilnej aplikácie Shoprdar. Považujete aj vy dnes za najdostupnejšie a najpoužívanejšie práve mobilné zariadenia? Pozrime sa spolu na niekoľko faktov. Začiatkom roku 2005 slovenskí mobilní operátori vykazovali viac ako 4,2 milióna zákazníkov. V druhej polovici 2013 už registrovali viac ako 6,3 milióna. Z toho tvorilo viac ako 70% používateľov smartfónov. Práve tieto inteligentné mobilné telefóny spôsobili, že sa ľudia zoznámili s najnovšími technológiami. V ten istý rok 700 000 Slovákov navštívilo webové stránky práve cez svoj mobil a urobili viac ako 400 miliónov zobrazení. Prečo sú práve tieto údaje zaujímavé? Hovoria o veľmi rýchlom naraste skupiny zákazníkov, ktorá žije technológiami a akceptuje, ba žiada si nové formy prístupu. Nie je ovšem tajomstvom, že klasické marketingové prístupy a reklamy dlhodobo strácajú. Čo to pre vás znamená? Chceli by ste zasa zažiť ten perfektný pocit, keď vaše podnikanie rastie? Zažiť ten pocit hrdosti a radosti z úspešného podnikania? Je rok 2014. Ak to chcete naozaj zažívať, tak už dnes existuje dostupné riešenie. Môžete dostať doslova do ruky veľmi efektívny marketingový nástroj, ktorý je na Slovensku jedinečný. Vďaka nemu si vás veľmi ľahko nájdú práve zákazníci, ktorí hľadajú to, čo ponúkate práve vy. Teraz to už bude pre nich veľmi jednoduché. Tento nástroj vám ponúkne veľmi rýchlu, jednoduchú a pre zákazníka veľmi atraktívnu marketingovú komunikáciu. Jeho komplexný charakter vám dáva možnosť doslova veľmi rýchlo, vlastne okamžite zverejniť všetko, čo potrebujete. Dokonca vám umožní na seba alebo svoje akcie upozorniť a tak ešte efektívnejšie pracovať so zákazníkmi. Už nikdy nebudete musieť čakať na reklamnú agentúru. Viete si predstaviť, aké nové možnosti sa vám dnes otvárajú? Vášmu zákazníkovi úplne zjednoduší výber. Ponúkne mu oveľa lepší prehľad, presnejšie a hlavne aktuálnejšie informácie, dokonca ako dnes ponúka internet. Ukáže mu všetky aktuálne nákupné možnosti, ponuky priamo v jeho okolí. Alebo práve tam, kde sa teraz nachádza. Bude jedno, či je to doma, na dovolenke alebo služobnej ceste. Ak vám tieto informácie dávajú zmysel, ak chcete vedieť, ako byť zákazníkovi na očiach práve vtedy, keď vás hľadá a keď chce minúť peniaze, ako sa dá vyhľadať klasický kamenný obchod rýchlejšie ako na internete, ako zjednodušiť nákupnú mapu a prilákať viac zákazníkov, prejdite do bezplatnej časti nášho programu. Tam na vás čakajú ďalšie informácie. Prajem vám krásny deň a viac radosti z podnikania.